Aká veľká je dneska Penta, koľko reálne ovláda aktív, koľko zamestnáva ľudí a poďme si urobiť taký prehľad, aby mali ľudia predstavu, že o akej veľkej firme sa bavíme. Je dôležité si uvedomiť, že Penta vznikla ako 5 pôvodní zakladatelia, kde Jaroslav Haščák a Marek Dospíva hlavní akcionári, potom sú tam ešte ďalší, ktorí sa postupne odčlenili, lebo ich ideológia je taká, že pokiaľ ten partner není aktívny a nemenežuje isté biznisy, tak proste nemá čo medzi nimi robiť. Väčšinou títo partneri Pentu opúšťajú a sú väčšinou vykúpení alebo po nejakej dohode s ostatnými akcionármi. K dnešnému dňu, aby sme si urobili také zhrnutie, tak Penta zamestnáva viac ako 63 000 ľudí. Tržby minulý rok boli viac ako 12 miliard eur v ich spoločnostiach. Zisk bol na úrovni 714 miliónov eur, to znamená, ak by sme mali ohodnotiť Pentu niekde 10-12 násobok zisku, tak dneska má skupina hodnotu určite viac ako 7-8 miliard eur. A čistá hodnota aktív, to znamená, že majetok bez dlhu je dnes ohodnotený viac ako 5,5 miliardy eur. Ako som už spomínal, tak Penta a ich kľúčové biznisy sú hlavne stavková kancelária Fortuna, potom je tam sieť lekární Dr. Max, ale má ďalšie biznisy v zdravotníctve, ako napríklad Penta Hospital, poisťovňu Dôvera, takisto vlastní mnohé developerské projekty, či už na Slovensku, v Prahe, ale aj v Londýne a v okolitých krajinách. Ako sme sa dočítali, alebo ako môžeme vedieť, tak viac ako polovicu zisku z minulého roku tvorila hlavne ich šampión, lekárenský šampión Dr. Max. Viac ako 350 miliónov eur zarobil Dr. Max minulý rok.